Ako svedok veci uvádzam, že je pravdou, že som Slavomíra Surového krivo obvinil z vraždy Petra Klešča a pokusu o vraždu Jozefa Holuba. Krivo som obvinil aj Mikuláša Černáka, Ladislava Bádoa, Karla Satmáriho z osobných dôvodov. Ani ja sám som nebol pri vražde Petra Klešča, ani pri pokuse o vraždu Jozefa Holuba. Keď som mal ísť v roku 2005 vypovedať proti Černákovi v tejto trestnej veci, policajný operatívec roznášal predvolanky k výpovediam osobne. Keď doniesol policajt Miroslav Kolesár predvolanku k mne mojej sestre, kde som v tom čase býval, povedal som mu, že sa bojím ísť vypovedať proti Černákovi a že vypovedať nepôjdem. Potom vyšetrovateľ Stanislav Rada, v deň, keď som mal ísť vypovedať proti Černákovi, prišiel za mnou aj s policajtom Kolesárom domov a povedal mi, že mám ísť vypovedať proti Černákovi, pretože keď tak neurobím, tak ten diabol, teda Mikuláš Černák, sa môže dostať na slobodu. Že si podal podmienečné prepustenie a či chcem, aby sa dostal na slobodu a zavraždil ma, alebo dal zavraždiť. Ďalej mi Stanislav Rada povedal, že ja sa nemusím báť, že sme dvaja, ktorí budeme svedčiť proti Černákovi v závažných trestných činoch vrážd. Ja som sa opýtal vyšetrovateľa Radu, že kto ešte svedčí proti Černákovi. Vyšetrovateľ mi povedal, že ten svedok je utajený a že mi nemôže povedať jeho meno. Môže mi povedať len, že ten svedok je z Banskej Bystrice. Mne predovšetkým išlo o to, aby Černák nevyšiel z basy. To by bol môj koniec. Černák by ma zavraždil, alebo by ma dal zavraždiť. Preto som sa dohodol s vyšetrovateľom Stanislavom Radom, že pôjdem vypovedať, že to je naša priorita, aby sa Černák nedostal na slobodu. Vyšetrovateľovi Radovi som ešte pripomenul, nech pamätá na našu dohodu, že ja nebudem trestne stíhaný za vraždu Petra Klešťa ani z pokusu o vraždu Holuba, na čo mi on povedal, že dohoda platí. Tak po tomto rozhovore som išiel vypovedať proti Mikulášovi Černákovi v tejto trestnej veci. Po tejto výpovedi údajne Černák stiahol žiadosť o podmienečné prepustenie, čo mi povedal vyšetrovateľ Rada. Ja som vypovedal a krivo obvinil Mikuláša Černáka, Slavomíra Surového, Ladislava Bádoa a Karla Satmáriho, ako aj seba samého tým, že som vypovedal ako svedok. Tieto osoby ma mohli reálne fyzicky zlikvidovať na príkaz Mikuláša Černáka, čo by bolo reálne, keby sa Černák dostal na slobodu. Preto najväčší záujem vedome klamať v trestnej veci vraždy Klešťa a pokusu o vraždu Holuba a krivo obviniť vyššie uvedené osoby som mal ja sám. O vražde Petra Klešťa som sa dozvedel z počutia od Karola Kolárika, ktorý mi podrobne porozprával, kto a ako zavraždil Petra Klešťa. Vyšetrovateľ Rada vedel, že vo svojich výpovediach ako svedok klamem, preto mi jej značným spôsobom pomáhal doplňať výpovede správnymi faktami z pitevných správ zavraždeného Klešťa a iných kvázi operatívnych poznatkov. V roku 2005 som bol pod policajnou ochranou ako svedok a obvinený v trestných veciach Kromku a Klešťa. Bol som s mojím bratom Mariánom Horvátom ukrytý na nemenovanom mieste a byte. V tomto úkryte som bol dosť dlhú dobu a po zvážení všetkých skutočností som si uvedomil, že táto celá vec sa môže otočiť proti mne. Z tohto dôvodu som si dal cez jedného policajta, ktorý ma navštevoval na tom byte, zavolať vyšetrovateľa Stanislava Radu, ktorý bol v tom čase vedúci úboku Východ. Vyšetrovateľ Rada za mnou prišiel do bytu, kde som bol ubytovaný a poslal môjho brata Mariána von z bytu, že keď skončíme náš rozhovor, tak mu zatelefonujeme, aby sa vrátil na náš byt. Vyšetrovateľovi Radovi som povedal, že som sa rozhodol po zvážení veci, že končím a nebudem vypovedať ako svedok a obvinený k vražde Kromku a Klešťa a že chcem ísť domov. Pretože on veľmi dobre vie, že ja som nebol pri vraždách Kromku a Klešťa a že keby mi nepomohol nalinkovať svedecké výpovede v týchto trestných veciach, tak by som tie veci vo svojich svedeckých výpovediach tak presne neopisoval. Rada s tým nesúhlasil. Vyšetrovateľ bol veľmi nervózny a agresívny a povedal mi, že teraz to už nie je možné,
a že keď nebudem ďalej svedčiť ako svedok a obvinený v trestných veciach vražd Kromku a Klešča, tak budú musieť prepustiť Bádoa a Surového z vyšetrovacej väzby a že tí dvaja ma zavraždia alebo ma dajú zavraždiť. Ja som na to povedal vyšetrovateľovi Radovi, že sa musí veľmi dobre pamätať, ako som sa bál svedčiť proti Černákovi a že našou prioritou bolo, aby som svedčil proti Černákovi, ktorý si podal žiadosť o podmienečné prepustenie a aby sa nedostal von. A teraz na Černáka svedčí utajený svedok, takže sa na slobodu nedostane. A keď budú Bado a Surový prepustení z vyšetrovacej väzby, tak ja odídem do zahraničia. Černák už nebude mať taký značný vplyv na Ladislava Bádoa a Surového, tak mne neublížia, pretože Černák bude vo väzení. Vyšetrovateľ Rada mi povedal, že keď neostanem naďalej pod policajnou ochranou a nebudem v tých trestných veciach svedčiť, že on osobne sa postará o to, aby ma zavraždili. Že vraj ja viem veľmi dobre, že on má veľmi dobré kontakty do podsvetia, že tam sú ľudia, ktorých dobre pozná a nedá ich zavrieť do väzby. A oni sú mu za to zaviazaní a urobia pre neho všetko, čo bude chcieť. Tak keď bude chcieť, tak ma zavraždia. A že keď odídem do zahraničia, tak nemám zabudnúť na to, že mám rodinu aj céry na Slovensku a že aj im sa môže niečo veľmi zle stať. Vyšetrovateľ Rada sa mi vyhrážal takou intenzitou a vážnosťou, že vo mne vzbudil dôvodnú obavu, že ak nebudem spolupracovať podľa jeho potreby a predstav, tak môže svoje vyhrážky reálne uskutočniť. Zo strachu o svoj vlastný život a najmä o životy mojich najbližších som mu povedal, že budem svedčiť ako svedok a obvinený v trestných veciach vražd Kromku a Klešťa ako doteraz, ale s tým, že mi bude zariadená liečba mojho zdravotného stavu a rehabilitácia. Rada povedal, že to bude možné, len keď budem chránený svedok. Je potrebné tiež poukázať na skutočnosť, že bývalý ex-elitný vyšetrovateľ Stanislav Rada bol obvinený z bankovej lúpeže so zbraňou v ruke, za čo bol jeden rok vo väzbe v Košiciach. Táto skutočnosť preukazuje, že ex-elitný vyšetrovateľ nemal žiadny problém ani žiadne zábrany pomáhať mi a usmerňovať ma vo svedeckých výpovediach. Taktiež nemal problém sa mi vyhrážať, že keď niekomu poviem, akým spôsobom mi pomáhal a usmerňoval ma, že bude mať problém s ním a nemal ani žiadne zábrany zájsť až tak ďaleko. Vyhrážal sa mi fyzickou likvidáciou mojej osoby a fyzickou likvidáciou mojej najbližšej rodiny. Čo sa týka mojej výpovedi ako svedka a obvineného v trestných veciach vražd Kromku a Klešťa, za ktoré som bol aj pravoplatne odsúdený, tieto moje výpovede, ktoré som učinil v roku 2005 v prípravnom konaní, sú absolútne nepravdivé. Tieto nepravdivé skutočnosti uvádzaných výpovedí som uskutočnil za značnej pomoci ex-elitného vyšetrovateľa magistra Stanislava Radu. Najväčším záujmom vedome klamať vo všetkých výpovediach ako svedok a obvinený som mal ja sám, a to z dôvodu, že ma plánovali fyzicky zlikvidovať. A z týchto dôvodov som krivo obvinil ostatných.